Fajn, takže shotgunu musí mít na 10 metrů, tak jsem zvědavý. Si to zmakněme. Počkej, já už tu vola doběhá, už tu vola doběhá. Haló, jsi tu? Já si potřebujem zaštrílat. Nepotřebujem, toto si zoberiem, fajné, budu kopu nábojů všade, já jsem věděl, proč se mám jíst. Dobrá lokalitka, čo to, dámy a páni, dobrá lokalitka. Haló, potřebujem splnit quest, jen si zaštrílat. Počkej, ale neběhá tu nikdo, neběhá tu nikdo, ukáž, pojď, pojď, jdeme kšeftovat. Čo mi dáš? Toto mi se mi hodilo, dej sem. Počkej, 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 Šani, počkej. Kde jsi? Kde jsi? Kde jsem dal tu shotgun? Tu je. Haló? Kámo? Nevidím tě. Tam si není. No nic. Kde jsi? No víš, já tě tu hledat nebudem. Absolutně. Tam si ty smrad. Lácné vítězstvo, ani jsem za ně zapotil. No dobré, máme si juice, ale splnili jsme quest, to byl můj záměr. Takže 15 000 XP-ček bylo k dobru. No, co je toto? Je to za nechce? Rachčina, já nechcem rachčinu. Já chcem štrilat. Ukáž, počkej, to je dobré věc. To zoberieme, toto otvoríme. To si zoberieme místo tohto, toto si zoberieme místo tohto. Delikátně jsem to poriešil, no a ideme ďalej. Chlapci! Dneska se tu prevezem. Kde máme mapu a kde jsem já? Dobré, no. Čo já vím, označím si to sem. Aby jsem věděl, kde sakra mám jít, lebo... A sladněm to, sladněm to. Šaný, jdeme tady do dole, tady to sladní to. Po prdzeli se šmíkněme a dávaj, jdeš dole. Sladní to zase, moje sladní to, jsem nevlázeš utěkat potom. To je chybička velička. Ale tak nevadí, nevadí, my to dáme. A tak musíme se pomaličky puštět, to tak jisto sladně. Hen tam je volač dobré, ale jsem full, takže můžeme jít na action. Sice chcelo by to kapané kváci náboje. Nevím, na čo sbírám toľko nábojov za každým, keď potom ma sejme protivník a nabalí sa na mne. Tomu sa hovorí nedobré hospodárenie. Ale však tu nikto není. Že tu nikto není? Očka, nikto mesta, bude tam někdo? Očka, v tomto meste býva vždycky veselo. Tu sa manglujú chlapci, takže ideme ich pozrieť, čo tam robá. Leží, hneď som tu. Tak ale iba rýchlejší. Moju diskotéku. Kámo. A náboje, ďakujem. Ako nič nechcem hovoriť, ale mohli by ste byť aj bližšie troška. Ty ma tam dočkaj dole, dobre? Ty ma dočkaj. Ja ti dám takúto srandu. A kde si išiel? Ha! Volo ti to treba? Volo ti to treba? Šani. OK, nabijeme prdalčku a ideme. Kamole, tu je to z hýlu. Ideme za dalšími pacientami, takže pojďte, hoši. Haló, chlapci, mohli byste ma prosím dočkat, já se chcem iba porozprávať. Jej, oni manglují robotov! Počkej, to jsou botě, ne? A ty poviem, že zase tu bude voľaký hráč, ktorý ma sundá dole. Aha, to sú boti. A hen tam je cápek. Čo keby som tých botov obehol a podal si toho cápka, nech sa s tým nezabú... Kámo, to je jaká taktika, hej! To nevymyslíš. Nech sa pohrá. A ja to potom špinavo využijem. Kde je, kde po ňom strílajú? Chlapci, máte zábavu? Kde je? Tam je dole. Aha, tam beha.
No nič. Já to takto špinavo spravím. Fajn. A teraz to zbotný program já. Jeden dole. Wow, kámo, ten mi dává, ten mi dává. Dobré. Ten má vepiku. Tak mohl jsem já měnit zbraně. Je mi dám na frak. Bountinu. Super. Takže skáč. Jdeme vyhlas Bountinu. Zvedaj, kde toho cápka nájdem potom. Nevadí, nevadí. Fajně. Takže podajeme sem lodi. A tu je čestka, takže jdeme rovno tam. Uľaký ten hilos. No, fajn. Troška juiciku. Výborně, zase to blbne. Minul jsem náboje, 14 nábojů mám. Kámo, padal jsem dost ľudí. Fúha, to bude zaujímavý. Nič. Jako se musím nahýlit trocha, volače si pobrať. Dára, čo robíš? Spravil jsem quest? Nevadí, spravil jsem quest. Ani jsem o tom nevěděl. No, čo budeš? Čo má chlož, taky s kým mám a já. Korunkově ho dal dole. Že pam padam padam. Kámo. Autíčko. Či autobusy. Parkovisko autobusov. Počkej, kde boli tie zúvečka? Chlapče, teraz plním len questy, hej? Jen tam na tej farme. Že ideme na farmičku si pre autíčko a troška sa povozíme. Potom ďalšie SUVčka sú kde? Tam nevidím žiadne, ale dve by mali byť tuto. Tuto pod sebou nevidím nič, ale mal by som sa najprv nahýliť, pretože... Fajn, padaj. Dočkaj, ideme tuto. A tam budem musieť ísť hentým smerom. Takže, najprv chcem ísť sem. A potom pôjdeme inde, zase. Naparkujem tam. Naparkujem tam jak pán. Kúkaj na to, vidíš to? To si dovol. Najprv sa vyhýlime troška. A rybišky tu plávajú. Ale mi to nedalo, ale tak lepší jak rozavím klincem do oka, no ne? A kaž to tuto srandu s tím na začátek. Pretože to bude treba a... Čo tu máme? Náboje vypali z opačnej strany. Ty koky! Ukáž, daj mi tuto srandu. Fajn bola, čo to nahýlovalo, ale není to, čo som si predstavoval. Takže kolik...
No dobré, je to stříla a já musím to je zůbečko najít. Wow, to dával taky skoky. Fajnové, no výborně. Takže budeme škakat. Leží. Nemáte tam náhodou jedno SUVčko zapakované, zešlo by sa mi. Chlapci, počkaj, tu sú není ty boti, nezabávajú sa s botmi náhodou. No tak sa mi zdá, že hej. OK. Neutekaj, poď sem. Výborné. Preč. Kámo. Nesiem motorku, SUVčko potrebujem. Není tu? Kámo, teraz keď hľadáš... Á, hej, nezaparkované, takže dávaj. Mám všetko na... Ale už mám len jeden náboj, to není dobré. Dávaj, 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 dávaj. Dobrá muzička, ale radšej to vypnem. Tam boušani. Neviem, a teraz ja robím quest. Ja sa musím najprv povoziť, potom sa ti môžem venovať. Da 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 da. Poď, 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 to je to, to je to. Povožíme šáš, pravíme 1000 metrov, alebo 1000 kilometrov. Tu sa zade všade mandla. No ale ja sa najprv s tým povoziť. Ja sa s tým najprv povoziť a potom sa pôjdem oni hrať. Počkaj ale. Najprv sa povozíme. Jak zistím, že to auto... A, nádrž máme ešte plnú, to dáme. Fajn, ideme na spak. Môžeme sa aj zhrať. Počkaj, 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 už keď, hej. Takže takto, najprv. A teraz zoberieš toto. A tankuješ. Dáva to, vôbec bola čo? A dáva. Dobre. Zahod to. Sani. Máme full. Máme full. A ideme na to. Dáme k tým maličkým muzičku a budeme sa zabávať. Dobre hoši, máme quest splnený, môžeme sa aj zmandliť. No hoši. Počkaj, mám to, nechcem. Počkaj, počkaj, počkaj. Aj tu musíme ešte voľať čo, poď sa tie schramsnúť. To není žralo, ale sú tu náboje. No, tak vymeníme query, pretože máme na figu query. No, tu moc nábojov není, ale tak... Ako hovorím... Lepšie je, jak razdávim klincom do oka, samozrejme, ne? Šani, donesol si mi zeleninku. Ďakujem. Nepotrebujem zatiaľ zeleninku. Ale toto by sa hodilo. No nieští junáčik. Počkaj, máme tu toho neho. No, nebudem ťa teraz hľadať po ceste. Nájdeme voľakých pánov. Na hulenie. On mi spravil defekt. On mi spravil defekt na mojom SUVčku. Šani, tak ale toto. Nerov. Fajn. Kámo, ja normálne kilometrové skoky. Hej! Budem taká špina a vyhlásim bounty. No kde je tá sranda na tú bounty? Haló, hoši. Čo tu som videl, že sa madla, ale to už je mimo zónu, tak... Jaj. A čestka. Daj, Šani. Čestku. Kámo, toto je ako dobrá zbraň. Počkej, keru si... Okej. Okej. Fajn. Bola pekná hitka. Normálne som sám so sebou spokojný.
No ale už asi by som mal brať roha, ne? Máme voľaký panáčik predo mnou, tam utekal, ale asi... Výborné. Od chrbta sa to nerobí, to ti nikto nepovedal, keď už tak z očí v oči, kámo. Díky. No, fajn. Ideme týmto smerom. Koľkých mám už na účte? Šestich. Počkaj, idem za týmto, nebudem sa musieť potom vracať hen tých, čo boli za mnou, si nechám nechám tak. Nech sa vymýdla medzi sebou. A ja sa pôjdem žabaviť tutony. Chlapci, ste to porešili? Musím ísť? Lebo... Ja by som sa zabavil. Pozri, tam je špinoš. Poď sem, kamo. Ja sa len tak pohrať za chvíľučku, no ja ťa hľadať nebudem. Ja ti čhornem auto. Kde je? Neví o mne a ja vím o ňom. Ale hľadať ho nebudem. Ja mu čhornem auto a idem preč. Ja mu čhornem auto. Poď, Šani, zadaj. A ideme preč. Čau, kamo, šlo som ti auťák. Nemá za čo. Tu nádherný autáčik mám, nádherný. Bože, to sú príšerné songy. Ja si budem musieť ísť do mesta. Tam bude veselšie. Kde si? Čo má namalovaný terč na sebe? Delikátna záležitosť, dámy a páni. Je tu ešte niekto? Alebo... Pán, quest máme. Čo robíš? Prečo sa zahadzuješ? Fajn, dostali sme oné. To preč to nestiem? Kde? Hen. Čo robíš? Aj, kam to? Ježiš. Oni tam boli dvaja, tak jeden bol... Ty kokso, tak jeden bol ze zadu. No ty môj dôchod. To druhé, ja som tam videl len jedného, ten druhý bol hore na poschodí. Nepríjemné to bolo veľce, nepríjemné.